Tak sa poďme spolu pozrieť na jednu naozaj intenzívnu psychologickú drámu od Ivana Bukovčana. Je to príbeh, ktorý svoje postavy a vlastne aj nás uväzní v pasci jednej nemožnej voľby. A to všetko počas jedinej noci, ktorá je presiaknutá strachom. Hneď na úvod tu máme tento biblický citát a ten okamžite nastaví tón blížiacej sa zrady a naozaj ťažkej morálnej skúšky. Je to vlastne taká predzvesť, že v stávke nebude len holý život, ale niečo oveľa viac. Samotná podstata ľudskosti. A hneď sa presúvame na konkrétne miesto a do konkrétneho času. Sme na Slovensku, je november roku 1944, teda tesne po potlačení Slovenského národného povstania. Vzduch v jednom malom mestečku je doslova presiaknutý napätím a strachom z okupantov. Celá táto dráma sa odohráva na jednom jedinom mieste. V pivnici. Ale viete, nie je to len taká obyčajná pivnica, je to skôr tlakový hrniec. Je to priestor naprataný vecami z nejakého mešťanského domu, cennými aj bezcennými, ktoré tam teraz len tak ležia ako nemí svedkovia nejakého rozpadu. A to najdôležitejšie? Jediná cesta von je zamknutá. Ten pocit pasce je okamžitý a absolútny. Takže kto sú vlastne tí ľudia, ktorí sa ocitli v tejto pivnici? No, nie sú to žiadni hrdinovia ani zloduchovia. Sú to úplne náhodne vybraní obyvatelia mesta, obyčajní ľudia, ktorých osud proste hodil do jednej extrémnej situácie. Poďme sa na túto skupinku pozrieť bližšie, je naozaj rôznorodá. Máme tu mladých zajúbencov, potom rešpektovaného učiteľa, ale aj takého arogantného holiča, ďalej spoločenskú vyvrheľkyňu a jedného úplne neznámeho tuláka. Každý jeden z nich si do tej pivnice prináša svoj vlastný svet, svoje tajomstvá a samozrejme aj predsudky. No a toto ich náhodné stretnutie sa veľmi rýchlo mení na skutočnú nočnú moru. Jediná udalosť, ktorá sa stala tam vonku, spečatila ich osud a nastavila absolútne desivé pravidlá hry o prežitie. Toto je samozrejme tá hlavná otázka, ktorú si kladú aj oni sami. Prečo práve my? Prečo sme v tejto pivnici? Zo začiatku si ešte myslia, že ide len o nejaké banálne porušenie zákazu vychádzania. Viete, chytili ich vonku po 7:00. No pravda je, žiaľ, oveľa horšia. Túto desivú správu prináša posledná osoba, ktorá sa dostane do pivnice, Marika. Hovorí, že priamo pred domom, pod ktorým sú zavretí, bol zavraždený nemecký vojak. A tento jediný čin spúšťa lavínu. Lavínu, ktorá hrozí, že ich všetkých pochová. A tu prichádza ten kľúčový moment. Tulák, ktorý je taký cynik a asi najrýchlejšie pochopí, o čo ide, povie túto vetu. Vysloví tú krutú, brutálnu logiku okupantov. Je to pravidlo odvety. A je to pravidlo, ktoré im nedáva takmer žiadnu nádej. Takže podmienky sú stanovené jasne a tvrdo. Majú čas do svitania, do prvého spevu kohúta, ak sa dovtedy nenájde skutočný páchateľ, alebo ak sa neprihlási sám, všetci 10 zaplatia životom. Hodiny začali tíkať. A práve v momente, keď sa zdá, že už je naozaj všetka nádej stratená, do pivnice zrazu prichádza niekto, kto nie je rukojemník. Predstavuje sa ako záchranca, no, ako sa ukáže, jeho príchod len odštartuje ďalšie kolo krutej psychologickej hry. Je to Fischl, miestny obchodník s drevom. On prináša do tej zatuchnutej pivnice závan vonkajšieho sveta a hlavne autority. Vystupuje ako sprostredkovateľ, ktorý im vraj prišiel pomôcť. A samozrejme, všetci sa na neho okamžite upnú ako na svoju poslednú záchranu. Prvý pokus o záchranu ale okamžite zlyháva. Babica sa snaží použiť svoje povolanie ako alibi, no Fischl ju veľmi rýchlo odhalí. Namiesto pomoci pri pôrode vyťahne na svetlo jej tajomstvo, vykonávanie nelegálnych interrupcií. A to z nej samozrejme v očiach okupantov robí kriminálničku. Prvá nádej zhasla. Potom prichádza na rad holič Uhrík. Ten je sebavedomý, spolieha sa na svoje konexie, na svoje spoločenské postavenie. Je si istý, že jeho vplyvný klient, pán Severini, ho z toho predsa musí dostať. No v tejto situácii sa všetky spoločenské rebríčky rúcajú ako domček z kariet. Pre mocných je zrazu len miaký holič. No a azda najkrutejšiu iróniu celej situácie odhalí príbeh starého Tereščáka. On sa odvoláva na morálny dlh. Jeho syn totiž kedysi zachránil Fischlový život. Čo sa ale ukáže? Že jeho syn bol hrdina odboja. A to z Tereščáka robí v očiach okupantov ešte väčšieho podozrevého.
Hrdinský čin jeho syna sa teraz obracia priamo proti nemu. A takto to pokračuje. Každý jeden pokus o záchranu zvonku zlyhal. Fischl, tá ich údajná nádej, systematicky zničil každé jedno alibi, každý jeden argument. V tomto momente je úplne jasné, že sú v tom sami. Ak má prísť nejaká záchrana, musí prísť zvnútra, z tej pivnice. No a presne to sa stane. Keď zhasne aj posledná nádej na pomoc zvonku, ten obrovský strach a panika sa obrátia dovnútra. Skupina začne hľadať nepriateľa medzi sebou, zúfalo potrebujú nájsť vinníka, obetného baránka, ktorého by mohli predhodiť vlkom, aby si zachránili vlastné životy. A ich pozornosť sa až prekvapivo rýchlo sústredí na jedinú osobu, na tuláka. Prečo? No je to dokonalý cieľ. Je cudzinec, nikto nevie, kto to je, odkiaľ prišiel, odmieta čokoľvek vysvetľovať a to najdôležitejšie, pri sebe má lovecký nôž. Presne taký, akým bol údajne ten vojak zavraždený. A práve holič Uhrík, ten, ktorého vlastné nádeje boli pred chvíľou zničené, sa stáva hlavným žalobcom. Jeho výkrik, plný strachu a hnevu, mení tiché podozrenie na otvorenú obžalobu a pomaly strháva so sebou aj ostatných. Všetky pohľady sa zrazu upierajú na jediný predmet, na nôž v tulákových rukách. V tomto momente sa ten nôž mení z obyčajného nástroja na symbol viny. Pre tých zúfalých ľudí sa stáva hmatateľným dôkazom. Je to jediná vec, ktorej sa môžu chytiť. A napätie exploduje. Úplne. Vyvrie do otvoreného násilia. Uhrík vytasí svoju britvu a ohlozuje tuláka. A presne v tomto momente sa naplno ukazuje, aká tenká je tá naša vrstva civilizovanosti. Strach a čistý pud sebazáchovy menia obyčajných ľudí na zvieratá. Ráno sa blíži. Vrah sa stále nenašiel, nikto sa nepriznal. A skupina sa tak ocitá pre tou úplne poslednou a najstrašnejšou morálnou dilemou celej tejto hry. Tá logika situácie je teraz až desivo jednoduchá. Bod 1. Vrah sa nenašiel. Bod 2. Do rána zostáva len pár hodín. Co z toho vyplýva? Že ak oni sami vyberú jedného spomedzi seba a označia ho za vraha, je úplne jedno, či ním je alebo nie, tak ostatní 9 prežijú. Myšlienka obetovať jedného, aby sa zachránili ostatní, zrazu visí vo vzduchu. A toto je tá ústredná mrazivá otázka, ktorú Bukovčanova dráma kladie. Keď sú zrazu všetky pravidlá zrušené a v stávke je len a len holý život, kto má právo rozhodnúť o tom, kto bude žiť a kto zomrie? Toto je otázka, na ktorú, ako sa zdá, neexistuje žiadna ľahká odpoveď.